Ahojte, ahojte, moji gamery, gamerky. Vítam vás pri hre Johnny Trigger. Predchádzajúce video, ako ste videli, som tie levely proste iba nahral bez komentára svojho. Už či ste sa pozerali alebo nie, neviem. Dúfam, že ak áno, že ste si to vychutnali. No a teraz túto časť natočím znova s mojim špecifickým blbým komentárom. Takže vítam vás ešte raz od tohto videa. Pre tých, kto ma nepozná, som amatérist. O, áno, bijem sa do hrude, pretože, hej, mám malý srdcový kolaps. Dobre, teba nezabijem. O, tu máme niečo nového. Nádhera, to bolo pekné. Čo tu máme? Máme 2520, takže toto si dáme free. No tak ako si teda zoberiem zbraň? Dobre, tak ťukol som na ňu, tak dobre, na toto už nemáme. Tak okej. Okay. Tak sa pozrieme teda, čo to máme. To vyberá dobre. Dáme si outfit nový, samozrejme, že si dáme nový outfit! No dobre, tak máme notvý outfit, necháme si ho. Zbranie, pozrieme sa na zbranie. Tu máme submachine gun. A tu je, ktorú sme to vlastne získali? To bola ona toto? Niekoľko sme mali už. Čo sme tu teda získali? Makarova? Makarov sme mali? Ja teraz neviem, Makarov sme nemali. Ani Taurus, ani Taurus sme nemali. Ja tu mám teraz nové zbranie, neviem, kedy som ich získal, no to je ako super. Poškodenie 5. Ale Makarov. Nevadí, vyskúšame túto teraz, uvidíme, aká je. Chceme vyskúšať. Ovie, ovie. Ideme na to. Pozor, bandaska, napijeme sa vodičky. Strelíme do hlavičky. Nevyzerá zle. Prestrelíme maskovaných lupičov. Vedľa poklapu. Čo tu robíš? Čo tu ležíš? Vstávaj. Vlado. Nevyzerá to zle. Dobre, dobrá, dobrá zbraň docela. Nie je to zle. Zle. Som mašiny. Auto 9. Auto 9. Som ešte nečul. Čo sa tak povie? Auto 9? Uzina, MP5-ka, MK2, alebo MKI, MP5-ka klasik. Auto 9. No takto sa budem, to si budem musieť vyhľadať. Čo to je presne za zbraň? Auto 9. Nevadí, nevadí. Tak to bola jedna streľba. Krapím to na všetky strany a netrafím ho. Nevadí. Opakujeme. Opakovanie, matka múdrosť. Krásne. Vás bandasky napijeme po cestie. Glu, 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 glu. Pozrite na tú moju fešnú bradu, ale... Vyzerám dobre. Ešte koho mi to pripomína? Toho... Hry. Ja som ju osobne nehral. Pofrime sa mnou. Ten doktor Freeman? Dobre vravím? Z tej hry Half-Life, z High-Life-u. Taký mi príde ako on. Tak vyzerá. Dobre vravím, Gordon Freeman. Našiel som si ho, Gordon Freeman. Takže máme tu Gordona Freemana. A ideme zabíhať. Krásne. Palkička tu dávame. Zabijame týchto, tam boli myslím mutanti alebo nejaké také príšery. A tuto zabijame hnusných mafiánov, ktorí vyzerajú ako zlodeji. To bolo dobre, to bolo dobre. Level 40 kompletný. Ty si kompletný, Morgane. Áno, dobre, Gordon Freeman. Nie Morgan Freeman, Gordon Freeman.
Ale myslím, že Morgan Freeman je ho minimálne ujo. Krv mi ide. To si nevšimajte. To si nevšimajte, ja len občas mám také prehrabky v hlavičke. Občas mi to tak... Pozrite sa, aký outfit som dostal. Teraz vyzerám perfektne. Niečo ako Tomb Raider. Ahoj Lara. Ahoj Lara, poď. A zabi týchto hajzlíkov. Čo tu ležíš, uhni. No dobre, tak ideme na boss fighta. Dáme si boss fighta, utnem toto video, zabijeme ho z Larou. Asi nebudem dávať nášho Morgana Freemana, alebo teda Gordona Freemana. Bullenpunkt Hunter. Lolo, vravím. Artistik. Nie, to je Gordon Freeman. A Hunter asi necháme, čiže to je naša Lara. Dáme si Laru. O, pozri, to sexy nožičky. Pozri. O, čo to je? Obrnenec nejaký. Nepomohlo ti ani to plne niečo. Seš sračka, seš nič, seš nula. Seš na zemi, mŕtvej, ty smrad. Čo je? Zmizol. Zmizol nám odtiaľ. A toto nám zamrzlo. A ja chcem svojich 500. 500 marek, ja chcem svojich 500 dengov. Naváž do piči. No tak. Čo je? Ja chcem svojich 500 dolárov. Ja chcem svoje dolárky. No je za to, kámo. Dobre, moji milí zlatí. Tuto utneme. Dostačilo Johnnyho Triggera a našej Lary a predtým nášho Freemana. Morgana Gordona Morgana Freemana. Dobre, takže ja sa s vami lúčim, moje meno je Amateris, môžete mi dať like, môžete mi dať odber, všetko ma poteší. Takže, dík ahoj!